Mnohí z vás to poznajú, že to je Fajrontový kľúč. Čo pán brat? Čo riešite? Bambušková kravička? No vidíš, jak si zachránil. To sa nedá. Daj mi toto môj. Ten hajzlový basák. No vidíš to. Na manometri sa nezvyčajne rýchlo dvíha tlak. Nechajme to prosím vás, aj dnes už je radšej tak. A vyťahnime spoločne Fajrontový kľúč. Opakuj si teóriu a prípadne sa uč. A do ďalšej smeny si, to má otrb hodiny. Pripravuj sa na prácu v kruhu svojej To bola rozprávková pesnička s hej metalistickým koncom.